Vítajte pri novom videu z našej série videí o kybernetickej bezpečnosti. Tentokrát si predstavíme najčastejšie chyby kybernetických útokov, s ktorými sa aktuálne môžete stretnúť. Nezabudnite nás sledovať, aby vám ďalšie videá z tejto série neušli. Ku kybernetickému útoku dôjde približne raz za 39 sekúnd. To znamená, že iba za jeden jediný deň prebehne asi 2200 kyberútokov. Aby to bolo ešte komplikovanejšie, existujú desiatky druhov útokov, ktoré sa naviac stále vyvíjajú a menia. Podľa štatistických dát vieme určiť, ktoré kybernetické útoky sa vyskytujú častejšie ako iné. Vďaka tomu sa môžu jednotlivci, ale najmä firmy, lepšie brániť. Poďme sa preto pozrieť na 5 najčastejších typov kybernetických útokov. Malware. Malware je skratkou z angličtiny a doslova znamená škodlivý softvér. Tento pojem sa však zväčša používa na označenie skupiny škodlivého softvéru, kam patria napríklad vírusy, červy či trojské kone. Malware sa často dostane na zariadenia stiahnutím neovereného softvéru alebo otvorením škodlivých e-mailových príloh. Ransomware. Ransomware je forma kybernetického útoku, pri ktorom útočník infikuje vaše zariadenie alebo sieť škodlivým softvérom a zašifruje vaše súbory. Následne požaduje nemalé výkupné za ich obnovenie. Práve preto môžu mať tieto útoky zničujúce následky pre jednotlivcov aj spoločnosti. Phishing. Phishing je kybernetický útok, ktorého cieľom je získať citlivé informácie, ako sú heslá a osobné údaje tým, že páchateľ vystupuje ako spoľahlivá entita, napríklad banka. Phishing najčastejšie prebieha pomocou falošných e-mailov, webových stránok alebo dokonca cez sociálne siete. DDoS. DDoS je skratka pre distribuovaný útok odmietania služby. Ide o typ útoku, pri ktorom útočník preťažuje systém, čím bráni jeho schopnosti poskytovať služby normálnym používateľom. DDoS útoky môžu viesť k výpadkom webových stránok a online služieb, čím samozrejme spôsobujú nespokojnosť užívateľov, ale aj finančné straty. Man in the middle. Pri útoku Man in the middle útočník umožňuje komunikáciu medzi dvoma stranami, ale je schopný sledovať, zmeniť alebo dokonca vložiť vlastné údaje do prenášaných informácií. Tieto útoky sú často nezaznamenateľné a môžu mať závažné dôsledky pre bezpečnosť údajov a komunikácie. Pre ochranu svojich dát aj financií je dôležité dodržiavať základné bezpečnostné postupy. A to viete najlepšie, ak ste dobre informovaní o hrozbách, ktorým čelíte, vrátane najnovších typov kybernetických útokov. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nás sledovať. Ďalšie informácie môžete nájsť aj na web stránke osobnyúdaj.sk.